Juraj Širka po zápase s Košicami. Ďuri, tak poprosím ťa zhodnotenie dnešného zápasu. Myslím si, že sme mali trošku slabší štát do zápasu. Spravili sme tam nejaké chyby, po ktorých super skóroval, ale postupne sme hru vyrovnali a myslím si, že sme dokonca boli lepší ako Košice. Dokázali sme zrovnať stav a škoda toho nešťastného gólu v závere, kedy sa to podarilo im vlastne otočiť na ich stranu a mrzí nás tento zápas, lebo myslím si, že minimálne do predĺženia to mohlo ísť. V štvrtok, v netradičný čas, hráme, v netradičný deň hráme so Slovanom. Ako na nich? Ja si myslím, že my sa sústredíme na našu hru, pozrieme si nejaké detaily, že ako to hrá Slovan a bude to iba o tom, čo najlepšie sa pripraviť fyzicky, kondične, takticky a keď budeme hrať našu hru a robiť správne tie detaily, tak nebojím sa o výsledok. Odkaz pre fanúšikov. Ďakujeme za podporu. Sme veľmi radi, že vás bolo dneska dosť na tribúnach a dúfam, že týmto atraktívnym hokejom sme spravili pozvánku do ďalších zápasov, tak dúfam, že sa vidíme vo väčšom počte. Ďakujeme.